Čaute všetci, vítam vás tento raz na jednej, dovolím si povedať, z najdôležitejších cyklokrižovatek v Bratislave. Na okraji v Rakune nachádza sa tu cyklotrasa popri Malom Dunaji, ktorá vedie k Dunajskej cykloceste. Potom sa tu nachádza na opačnej strane úplne nový cyklochodník, ktorý vedie až do mostu pri Bratislave, to už taký skôr turistický ako mestský. A potom trasa, ktorá vedie smerom do Rakune. A tady teraz pôjdeme. Počul som niektorých ľudí, že vraj táto cyklotrasa bola otvorená len pred 2-3 týždňami, takže pôjdeme po niečom úplne novom. Tak sám som zvedavý. Toto sa myslím, že volá dvojkrížna táto ulica. Nie som si tým úplne istý. Zatiaľ trasa pokračuje po chodníku a ideme teraz na druhú stranu. Ako sami dobre vidíte, žiadna zostanite z bicykla, zbytočná značka. A konečne si sedíme, ideme si cez prechod, vidíme všetko, kto ide zľava, kto ide sprava, nie je žiaden problém. A tu prosím pekne sa nachádza historický okamžik všetkých bratislavských mestských cyklistov. Prosím pekne, namalovaná bicyklová trasa priamo na ceste, ktorá presne vyhradzuje, ktorým smerom a ktoré časť cesty patrí cyklistom. Nádhera, nádhera. Piešťano toto majú mŕte veľa krát a je to výborné. A rieši to hrozne veľa problémov. Zostani z bicykla, no dobré. Tak si zosadneme. Nikto nám nejde. Teraz sme poskúčení na chodník, ktorý je tak trošičku rozbitý, ale to nám nevadí, pretože sa nachádzame na vylajnovanej cyklotrase mestského významu, ktorá nás zatiaľ vedie okolo celej v Rakune. Toto je fakt nádhera. Nie, že nenachádzam slovo, ale toto je fakt úžasné. Toto sme potrebovali už dávno a zároveň je toto vzorom pre ostatné. Pardon. Dobre, malá akčná ploška. Tu sme sa tak trošičku stratili na Čivišskej výstupište. Som, že nám toto niekde bude pokračovať. Dobre. Zostane bicyklo. Dobre. Povedzme, že toto nie je úplne zbytočné. Nikto nám nejde. Wow. Dneska si pôjdeme zase cykloalejou. Plnú stromčekov. Čo nám to pripomína, že by starú známu Trenčiansku? A je. No, vyžujeme sa s chodníkom pre peších a toto je fakt krásne. To je fakt krásne, toto bol super nápad, toto niekomu naozaj veľmi kvitujem a myslím, že môžeme všetci, že niekto spravil takúto krásnu cyklotrasu. To mi pripomína, keď som bol najraz na Vúpsale. Tam to presne takto vyzeralo, ale vo Švédsku vás to až neprekvapí. Ale v Bratislave, klobúk dolu. Toto je fakt krásne. No, nie je to až tak veľa zatiaľ, ale dovolím si povedať, že vzhľadom na tú cyklokrižovatku, z ktorej sme štartovali, vlastne z bicykla, 1, 2, asi boli peši, ja neviem, dajme tomu, tak v Rakúne sa zdá byť celkom takou cyklisticky najpriateľskejšou mestskou časťou Bratislavy. Všetci dá celkom že halu. Zastavina, výborne. Brum. Nevojka šanda, nemám tiež žaltové žiakle. No. Pokračujeme ďalej. Povedal posledný značek by nás táto cyklotrasa mala dostať na železničnú stanicu po Dunajskej Biskupice. Takže by sme sa mali dostať nielen do Vrakuny, ale do Podunajskej Biskupy. No dobre. Tento chodník začína byť trošku v takom dezolátnejšom stave. Dobre. Osmička na zadnom kolese sa poteší. Dobre. To už trošku začína pripomínať prezident Dolnozemsku. Jau. No dobre. No, asi pojeme tady to.
mi nevytria sa polku zadku. No, toto nie je úplne v pohode. Povedzme si tak. Lebo je veľmi pekné, že sa niekto rozhodol to tu vyznačiť a že to tu niekam vedie a že našiel nejaké papiere a vybavil si pečiatky, ale takáto cyklotrasa, aspoň táto pasáž, toto je veľmi zlé. To je naozaj veľmi, veľmi zlé. Je strašne pekné, že to niekto vymaluje, že tady to sa ide, ale pokiaľ tu sú takéto bubny a takéto diery, tak nemôžno čakať, že tady to budú cyklisti reálne chodiť. Keď bol na mne, tak radšej si idem po tej ceste vedľa. Tak zlý tento. No. A navyše si musíme uvedomiť, že čo keď jedného dňa sa bude chcieť ten chodník spraviť, budú sa na ňo vymalovať nové čiary, lebo budú vymieňať celý asfaltový koberec, ak sa to robí. Čo by som ja teda rozhodne odporúčal. Pretože toto je trošku extrém. Keď máte dieru širokú 30 cm na každých 10 metroch. Jaj. To je jama. Toto sú také malé petržalské diagnózy. Fújha. Pekne. Že to polovičaté riešenia. Aha, povolíme ho nový asfaltový koberec. Kto to začne vyzerať celkom pekne. No dobre, tak máme veselé úseky, máme smutné úseky, ale keď sa to zoberie ako celok, tak je to vlastne super. Pretože v otrasnom stave, keď dajme tomu 30% trasy, čo môže byť asi taký pol kilometra, čo teda nejaké moc super nie je, ale to je otázka času. Jedného dňa aj na to príde. To sa nebojte, ale v cyklokoalícii zatlačíme na to, aby sa toto začalo riešiť, lebo toto naozaj je veľmi, veľmi nepekné. Keby to bolo v takomto útrasnom stave. Fakt, že keby nebyť toho pol kilometra, toho tankodromu nebezpečného, tak máme tu najkrajšiu cyklotrasu Bratislavy. Môžem si povedať, že jedného z najhlavnejších kandidátov na túto pozíciu. Lebo tá trasa vyzerala naozaj, naozaj veľmi pekne. No. Teraz sa asi blížime na tú železničnú stanicu. Tak som zvedavý, kam nás toto cesta privedie. Aha. Finito. No. Tak teraz sa asi nachádzame na železničnej stanici po Znojemskej Biskupice. A pravdepodobne nám to tu tak trošku končí. A asi to pokračuje týmto smerom doľava, ale tam už to nie je vyznačené. Tam je asi Hamuliakovo, alebo neviem, čo tam je. No, takže suma sumárum. Naozaj veľa vecí pre inšpiráciu pre ostatné mestské časti, lebo naozaj tá trasa s výnimkou toho pol kilometra bola pekná, bola originálna, bola inovatívna, bola oddelená. Naozaj všetko, čo by každý cyklista potreboval. A myslím si, že rýchlejšia ako cesta po tej ceste medzi autami. Čiže absolútne výborné a to sú fakt základné podmienky k tomu, aby cyklotrasy nejako fungovali. Takže myslím si, že veľmi zaujímavá a plodná cesta. Tešíme sa teda na ďalšie. Najbližšie sa pozrieme na Malý Dunaj. Na tú trasu, ktorá vedia z tej križovatky, kde sme začínali, ale tentoraz smerom k Dunaju. Takže máte sa na čo tešiť opäť a vidíme